Jakub, ahoj. Máme pred sebou zápas naše Skola. Peťko, čau, nehal si ma tu samého na tento tajský, ale nejako som to zvládol s divákmi. Ospravedlňujem sa. Poprosíme borcov do stredu. Lukáš Pastorek, Richard Brandt, tvoj favorit, Peťo? Lukáš Pastorek jednoznačne, je to boxe Stajne Warriors Boxing Promotion z fantastického klubu, dneska len víťazného Hlohovec. V rohu Pastoreka je víťazný Erik Štefanka, o svojom debute a Ľubomír Jakubec. Takže uvidíme, či natiahne Hlohoveckú fazónu, ktorú tu dneska máme zatiaľ. Ja tipujem ťažký KO. Peťo, tvoje tipy dneska zatiaľ nevychádzajú. Favorit vyhrá, ale tvoje predpoklady na KO sú zatiaľ není úplne pravdivé, ale krásne spotky. Tvrdé údery hneď od začiatku. Richard Brandt ináč odboxoval fantastický zápas. Naposledy s Haukem odboxoval 4 kola. Hej, takže Brandt môže veľmi prekvapiť takisto, hej, že fakt môže prekvapiť. Haukeho dneska uvidíme v hlavnom zápase s Máriom Zábojníkom. Pozeraj, Brandt normálne cerí zuby, aha. Normálne Brandt cerí zuby, videl si to? Normálne poď, hovoril, poď. Krásna predná, trafená, ale Pastorek si to kontroluje. A ukazuje mu, nič to není, no uvidíme v ďalších kolách, či to tak bude. No ja hovorím stále, že je to box, hej. Že tu môže, jeden úder môže zmeniť celý zápas. Jasné. Hej. Videli sme, ako Majo Zábojník vypol Milana Prochádzku s jedným úderom takým, že zaspal. Hej. A bolo to hneď na začiatku, takže predpoklad bol jasný. A v tomto zápase u mňa je jednoznačným favoritom Lukáš Pastorek, hej. Tak verím tomu, že to tak aj bude. Ale zatiaľ Brandt nevyzerá, že prišiel tu na niečo nechať zadarmo. Určite si neprišiel len pre peniaze a ísť domov. Určite nie. Prišiel si pre víťazstvo. Má tam aj údery, ktoré by som aj bodoval. Krásny spodok od Lukáša. Vyzýva Brandta do bitky. Čo sa stalo? Chrániš na zemi. Tak, Peťo, ty si roztrieskal halu. Áno, tak ja keby som bol fanúšik, ja kričím strašne, akože len momentálne nie som fanúšik. Milujem box, nado všetko. Box je moja srdcovka. Tak to má byť, preto sme tu. Pevne verím, že všetci sú milovníci boxu, čo sa tu zišli. Ja otvorene hovorím, Jakub, dokonca to, že najviac milujem sám seba, potom milujem box a potom svoje deti. Hej. Máš to jasne usporiadané, máš sa na prvom mieste samého seba. A potom box. Zatiaľ vidím, že Lukáš Pastorek síce má prevahu, ale nevidím nič extrémne, že by ho potrapil. Že by nejak extrémne potrapil zatiaľ Brandta a som povedal, Brandtovi sa skrýva talent, ktorý by potreboval pretaviť v nejakom tréningovom procese s kvalitným trénerom. Viem, že Richard Brandt trénuje dokonca sám. Hej, vyslovene, že trénuje sám. Tak možno by potreboval nejaký kemp, nejaké centrum niekde pridať, tak niekomu tvrdé sparingy. Veľmi dobrý výkon ináč. Pekné prvé kolo, určite. Lukáš Pastorek ako favorit ukázal prevahu v tom kole, ale Brandt nezdáva sa. Opäť sme pri tom, to môže byť jeden úder, ktorý zmení tento zápas. Nemusí to byť knockoutový, stačí, keď ťa chytí a ostaneš z toho mimo. Dostane Lukáš momentum, teda Richard, pardon. Dávaj. Neviem. To zavolaj mu. Jakub, máme tu začiatok druhého kola. A mne došlo pivko. Chvála Bohu, na zdravie. Ďakujem. Máš tekuté zlato na stole. Ja som veľmi zvedavý teraz, že či pridá na intenzite Lukáš a skúsi to ukončiť, ale Richard Brandt ide po údere. Povedal by som, že nadviazali sme na tempo z prvého kola. Richard Brandt zatiaľ vracia tie kontry poctivo.
Teraz krásne to otvoril Lukáš. Výborne, poď, minus Viktory, poď. Výborne, a sa tlačí, pekne sa aj stepom do strany. Pekne si to, pekný hák. A teraz krásna od Richarda zadná, ale hneď prišla naspäť od Lukáša kontra. Richard Brandt sa bude chcieť natlačiť asi aj z dobytky. Na ten dištanc nemá proti nemu šancu, uvedomuje si to aj sám, určite sa bude chcieť natlačiť a vypáliť tam nejaký hák na blízko a ukončiť to, ale Vidím, že je tam krv. Richard Brandt je dosť otvorený. Vidím, že je tam krv Brandta. Čo je to? Je to kat na nose, alebo... Neviem, čo to je, možno rozbitý nos alebo ústa. A druhýkrát mu vypadáva chránič. A znova... No a podľa mňa ho bude napomínať. Rozhodca za chvíľu. No sa chlapci si tam vymieňajú. Hlavne Lukáš by sa mal ukludniť. Není sme na ulici. No, že by ho rozhodca za to nenapomínal, nezobral mu ešte aj bod. Radšej nech sa sústredí na box. Dobre to skúša Brandt. Dobre to skúšal Brandt medzi ruky. Pekne a tretíkrát uterák, vidíme uterák v ringu a je koniec. Škoda. Tréner ukončil tento Pekný zápas. Richard není šťastný z tohto výsledku, ale Lukáš Pastorek dominantným výkonom. Určite jednoznačne dominantný výkon. Čakal som, že to bude zápas zhruba prvé, druhé kolo ukončenie, ale Richard Brandt znova potvrdil to, že v boxe je možné všetko. Peťo postavil si tú kartu až moc vyrovnanie. Uvidíme, či vôbec sa dočkáme nejakého knockoutu. Cieľom nášho Warriors Boxing Promotion je stavať vyrovnanú kartu, aby sa chlapci prebojovali do účasti na zahraničných zápasoch a prebojovali sa raz o možnosť boxového titulu, ako boxuje dneska Mario Zábojník. Jasné, všetky zápasy sa počítajú, ľudia to sledujú to tí skauti zahraniční, vidia tieto zápasy. Tým, že chceme box oživiť na Slovensku a jednoznačne sme stavili na to, že tá kvalita zápasov musí byť, vyrovnané superi, aby ľudia nechodili na zápasy ako na nejaké lacné zápasy, ktoré sa dejú aj vo svete, aj sa dejú u našich maďarských susedov a podobne, kde sa zápasy, dajme tomu, predávajú. Tu sme sa snažili postaviť tú kartu tak, aby to boli fakt vyrovnané zápasy a aby lepší vyhral. Máme za sebou 5 boxerských zápasov a jasne sme to videli, že vo všetkých zápasoch to boli vyrovnané výsledky. Samozrejme aj tu videli sme dominanciu z jednej strany, ale super to nedal zadarmo. Bolo to vidieť, že... Ono to rozhodnutie toho sekundanta v rohu vôbec nebolo ani akože zlé, hej. Tie údery tam dostávala, toho boxera v podstate má to v rukách jeho sekundant, aby ho zachránil, hej. Jasné, bol tam tretíkrát vypadnutý chránič už. Áno. Či to robil Richard už na schvál, aby si odfúkol, ťažko povedať. Bolo to vždy po údere. Zápas medzi Lukášom Pastorekom a Richardom Brandtom. Richard Brandt v modrom rohu, sekundoval mu František Brandt. Výsledok tu je jasný. Pastorek z jeho sekundant Ľubomír Jakubec. A zápas nám skončil v druhom kole, minúta 42, hodením úteráku TKO a víťazom Lukáš Pastorek. Červenou rohu